Čau, tu Jerry z Mockup Space a dneska som si pre teba nachystal nejaký návod, ako nainštalovať presety, ktoré si stiahla u nás vlastne na Hero Hero do Lightroomu. Používam cloudovú verziu, podotýkam, pretože sa mi synchronizuje so všetkými zariadeniami, tak ako s mobilom, tak s tabletom, i s tým desktopom, s tým počítačom a jednoducho prenášam vlastne si tie presety medzi zariadeniami easy peasy. Každopádne je to ďalšia výhodná vec, pretože ja si veľakrát počas produkcie, keď fotím, importujem fotky priamo z foťáku do mobilu, kde rýchlo urobím edit. Tým pádom sa mi to nejakým spôsobom páči a potom, ak sa za týždeň dostanem vlastne k tomu desktopu, k nejakej postprodukcii, tak už tam ten edit viem preniesť jednoducho z mobilu proste do desktopu, kde sa mi to zosynchronizuje a vykopírujem si odtiaľ vlastne ten preset. Takže je to krásna práca s tým a nejak neľúbim ten klasik, takže ako bohužiaľ ospravedlňte ma za to, ale fungujem v tomto tu. Každopádne poďme na to. Takže som na Hero Hero, stiahnem si vlastne odkaz download, je to zazipovaný súbor, v ktorom sú 4 súbory, pretože tam máme 2 presety a dodal som k tomu ešte 2 fotky na testovanie. Takže ja si dám zatiaľ stiahovať takto do počítača, do nejakej zložky. Kým sa mi to stiahne, tak si to zatiaľ napočítam ovečky. Je to rýchle, má to asi nejakých pár 80 MB, to je v pohodičke, takže otvorím si zložku, rozpakujem si to dvojitým klikom, hej, a už tu mám tie presety. Takže pôjdem do Lightroomu, hovorím cloudovej verzii, môžem si to zavrieť, aby sme ešte od začiatku. Takže máme pravý panel, hore je edit, Ečko je klávesová skratka. Rozbalím si to meničko, je to klasicky, kde editujeme vlastne fotku. Vidíme, že teraz je tam fotka je originál, aká je, nemá žiadny edit. A otvorím si záložku presets a tuto na toto guličkové menu, popcorn menu, kliknem a dám importovať presety. Naozaj je to na pár klikov, označím si obidva presety, ktoré som si rozvalil do danej zložky a naimportujem. Yes, máme to tam, hej. Takže teraz už jediné, čo stačí, kliknúť na nejaký z tých presetov, aj vyberiem si ktorý, dajme napríklad Ice Blue, kliknem a ešte môžem meniť jeho intenzitu toho efektu, hej. Takže môžem si to uberať, pridávať rôzne, hej, ja to nechám na stred, alebo si môžem prepnúť ešte ten druhý preset, hej. Takže zase dá sa uberať aj originál, prituhnúť kadejako. Takže tieto dva presety sú. Dôležité je, aby sa mi tieto dva presety dostali do mobilného telefónu, takže ja si ich zosynchronizujem a ukážem, ako to proste nastaviť zase na telefóne, aby to fungovalo, hej, ten sync. Dôležité je mať tento obláčik hore, zapnutý sync, nie že to budete mať v pauze, on si to zosynchronizuje vlastne celý obsah aj s fotkami, so všetkým, so zložkami, aj s presetami. OK, tak poďme sa teraz pozrieť do toho, ako to vyzerá na tom mobile. Takže klasicky otvorím si Lightroom. Tu mám záložku už svoju, hej, Hero Hero, kde to mám, tu mám presety. Dôležité je tu na vpravo hore, aby ste si zapli toto tlačítko Show Partially Compatible Presets. Šup. Takže teraz by mi to už malo zosynchronizovať. Yes, mám to tu na, hej, vidíme, že už sú tu tie presety a už si jednoducho len kliknem. A už to tu mám. Takže môžem si medzi nimi, dá sa tu nastavať tá intenzita toho efektu, hej. Kliknem na to a môžem ju ešte upraviť. Takisto túto. Takže je to jednoduché. Dôležité, ako som hovoril, treba mať toto zapnuté. Túto vec. No a každopádne už toto nájdeme v záložke tvoje presety. Takže tak. A milí páni a dámy, všetko. Je to naozaj jednoduchá záležitosť a je to krásna práca s týmto tu, pretože to vám zosynchronizuje na všetkých zariadeniach a jednoduchý návod, jak tie presety nainštalovať. Je za nami u konca, každopádne sledujte Hero Hero ďalej, budeme takéto všelijaké vychytávky dávať ďalej a najbližšie toho bude teda zaujímavé veci. Tak čau.